Milé dámy, pozdravujeme vás aj dnes z nášho butiku Sweet Revelation na Mlynskej 25 v Košiciach. Chceli by sme vám predstaviť bielu kolekciu krátkych šiat. Biela symbolizuje začiatok. Táto farba posilňuje tvorivosť. Očisťuje a dodáva silu. Je to farba vyrovnaných, úprimných a sebavedomých ľudí. Z týchto šiat máme posledný kus vo veľkosti 34 a preto sme ho znížili zo 79 na 39 eur. Z ďalších šiat máme dva posledné kusy vo veľkosti 36 a 38, preto cena padá z 59 na 39. Môžete ich vidieť oblečené na našej Janke. Tieto biele šaty sú z našej najnovšej kolekcie. Máme ich od veľkosti 36 do 42 v cene 69 eur. Ďalší model s dlhým rukávom. Krásne sedí, krásny mladistvý model. Máme ho vo veľkosti 36 až 42. Cena je 59 eur. Včera nám prišiel nový tovar. Tieto krásne šaty, romantické. Vhodný aj pre svadobné nevesty na prezlečenie. Máme ich vo veľkosti 36 po 44 a cena je 79 eur. Tieto super midi zavinovacie šaty máme vo veľkosti od 36 do 44 a cena je 89 eur. Sú ušité z elegantného saténu, ktorý pôsobí veľmi efektne. Potom tu máme kolekciu týchto midi šiat, romantických. Vo veľkosti 36 až 42. Pretože ide o posledné kusy, sme pustili cenu na 49 eur. Tento model je v midi dĺžke. Má spadnuté ramená. Veľkosti od 36 po 46. Cena 79 eur. Ďalší model s krátkym rukávom, veľkosti od 36 do 42. Cena je 69 eur. Predstavujem vám posledný kus krásnych čipkovaných šiat vo veľkosti 36. Keďže ide o posledný kus, znížili sme cenu z 99 na 69 eur. A náš najnovší tovar, šaty midi so širokým pásom, ktorý zoštíhľuje postavu. Vo veľkosti od 36 po 42 a cena je 69 eur. Oblečené ich má naša Lilka, takže si ich môžete pozrieť, ako vyzerajú na postave. Príďte si vyskúšať túto krásnu bielu kolekciu do nášho butiku na Mlynskú 25 do Košíc, kde vás okrem týchto šiat čakajú stále nové kolekcie letných spoločenských šiat. Tešíme sa na vás a prajeme vám krásny a úspešný deň.